Ostáva jedna základná otázka. Kto som bez svojho mena, bez svojho jazyka a bez svojej minulosti? Nie je potrebné na to reagovať a odpovedať prostredníctvom slov. Už len tým, že je táto otázka vznikajúca, tak prichádza niečo, čo je možné vnímať mimo slov. Môžeme to nazvať priestor, ale to je tiež slovo. Toto niečo, čo je medzi, môže byť použité ako v úvodzovkách určitý druh reakcie. Takže to vnímanie za slovami, keď je prebiehajúce, tak vieme ho ako keby pomyselne teraz, ako v rovine slov, použiť, keď sa chceme pozrieť, v úvodzovkách pozrieť na nejakú skutočnosť, ktorá sa nám deje, aby sme nemuseli na to reagovať prostredníctvom paradoxu mysle, čiže v slovnej rovine, čiže reakcia myšlienkou alebo nejakou názorou, skrátka nejaká reakčná schopnosť, ktorá má nutkanie v nás vznikať na danú udalosť, skutočnosť alebo nejaký prvok, čo sa odohráva. A my namiesto toho môžeme použiť v odzovkách tento priestor, toto medzi, toto niečo medzi vyskytujúce sa. Napríklad slová, ktoré slovo nemá opozitum vlastne? Byť či nebyť. Čo je medzi tým? Jazyk je naučený. Ten priestor môžeme použiť v rámci vnímania, namiesto toho, aby sme reagovali na tú danú vec, tak môžeme tento priestor, alebo tomuto priestoru môže byť umožnené spočinúť a stretnúť sa s tou danou vecou. Nemusí tam byť vôbec žiadna pridružená reakcia skrz lineárnu myseľ, ktorá sa pohybuje v čase. Od do, odtiaľ tam. Keďže nie je kam ísť a nie je čo nájsť, takže trošičku taká vnímavosť poskytnutá z tohto uhlu perspektívy, z tohto uhla pohľadu, ktorý prichádza a je umožnený a vieme ho vnímať pomyselné my ako osoba, tak je možné to vnímať a je možné spočívať a pobývať vlastne v tomto priestore v uvedomení, že je to slovo. Je to slovo. Nemusíme my vytvárať k tomu žiadny príbeh už. Vlastne tá myseľ, ona rada ako keby sprostredkovala vytvárať tie príbehy a my už nemusíme na základe tohto reagovať. Tým pádom môžeme uvidieť priamu skutočnosť toho, čo sa odohráva. Je to veľmi jednoduché až obyčajné, ale zároveň veľmi vnímateľné, jasné, číre. Veľmi číre, priezračné. Takže tento priestor môžeme. Môžeme sa týmto priestorom stretávať s tým ďalším priestorom. Nemusí to byť reakcia myšlienok, pretože ako by sme prestali myslieť myšlienky. Nie je možné sa zbaviť niečoho, čo nie je skutočné. Keďže myšlienky nie sú skutočné, tak nie je možné, ako sa zbavíte niečoho, čo neexistuje a čo vlastne, ako môže skončiť niečo, čo vlastne ešte ani nezačalo.
Takže vlastne tá lineárna myseľ funguje, to zúžené vnímanie, ktoré ona poskytuje, je v rámci časovej jednotky horizontu odtiaľ potiaľ, od do, odkiaľ kam. Preto je pred, po. Čo je medzi tým? Kto si bez svojho mena, bez svojho jazyka a bez svojej minulosti?